tie knihy o popularizácii vedy, to bolo ťažšie práca. A som rád, že teda vďaka tomu sa stretávam s čitateľmi a že o mne vedia. Dokonca to sú také zvláštnosti, viete. Ja sa postavím, ja som sedel, keď som sa stal z tej slajdy, ja sa postavím a mám dve postačky. Predstavte si, aké je to byť slovenským spisovateľom, na mojom príklade, keď táto kniha Mafia v Bratislave bola 18. kniha. Prvá mala úspech, bola to prípad Pohřbeného Hřbitova, predávala sa v Čechách pred rokom 89, teda rokom 89 a pred novembrom. Mala úspech taký, že vyšla v Čechách v Mladej fronte a objednali ju v jednom knihkupectve u nás 111 kusov, čo bol úspech. A nikdy nedošlo, lebo vyšla revolúcia a už potom niekto zabudol, že taká knižka vyšla. A potom som videl zase ďalšiu nejakú knihu a volal mi môj kamarát Palo Malovič a hovorí mi, natešený, že bol som v Artfore, tvoja kniha je vypredaná. To je fantastické, tak sa hneď som volal do Artfora, že počul sa, že moja kniha je vypredaná, že áno, všetky dva kusy sú vypredané. No a takto žijete roky, fungujete a chodíte, samozrejme videl vám knižka a teraz idete po ulici a stretne vás kamarát a opýta sa, že čo je nového a vás to teda, ja som urazený, že jakže nevie, to, že nevie, že som vydal ten opus. Potom dojdete do knihkupectva a hovoríte, že dobrý deň, prosím, že tá kniha teraz tá nová, že ak sa to predá. A tá pani s tým profesionálnym výrazom hovorí, že ale pán Moriš, vy viete, že knihy sa nepredávajú. No a takto to beží roky. No a medzičasom samozrejme máte také naivné predstavy, akože že kniha sa nepredáva, lebo sa o nej nevie. No tak teraz vám vysvetlí vydavateľ, že koľko to stojí, aby sa to dostal do nejakých týchto, nejaký periodík. Potom, pretože ľudia nenájdu v knihkupectve napríklad, tak si myslíte, že by to muselo platiť dať do výkladu. Zase vám vysvetlí, že sa platí na to, aby sa to dostalo do výkladu, pretože to tam môže robiť týždeň. Potom sa vám stane taká vec, že som vydal knihu, ktorá sa volá Tak ako bohovia, to bola taká vedecko-fantastická biológia. Fakt zaujímavé veci, až štvrťstoročie, čo sa stalo s nami, taká biológia ako vede. A vydavateľ Georg Heger, sme sa stretli a ja hovorím, že takže ako sa to predáva? A on že dobre, že takže dosť sa na tom bavím, že jak to fungujú tie pyramidky. A hovorím, jaké pyramidky? No tak existuje taký trik, že hodíte do knihkupectva a oni urobia pred vami takú pyramidku, na to musia mať nie dve knihy, ale aspoň 40 kníh, z tej jednej knihy. Čiže každý, kto príde, tak vidí tú knižku. To tiež nerobí hocikto hociako. No, takže pochopíte počase, že vlastne toto všetko je vám upreté a upravené a že už teda asi lepšie nikde nebude. No a teraz si predstavte po tých 18 knihách a 17 knihách idete po ulici a zamyslenia, pozrite sa do výkladu a tam nie je jedna kniha, tam sú dve vaše knihy vedľa seba. Hovoríte si, aké úžasné. Vbehnete do knihkupectva, zakopnete o pyramidku vašich kníh, úžasné. A potom dojdete tam k tomu pultiku a počkáte, keby ste odídeli, nebo hamba a hovoríte, že prosím vás pekne, že jak sa predáva tá kniha Mafia v Bratislave? A tá predávačka sa povedala, ako cukor. No a to si